Dobre. Haló, Jakub. Čo je? Myslíš vážne? A to Tak ako ti mám... tak normálny. Daj kefu. Blbú kefu. Ty kefa. To za... Tak ti dám tú moju. No, to už je na čo lepšie. Pomaly, Ježiš, lebo Ticho buď, vlasy mi odpadnú. lebo ťa budú počuť. Ešte ti ich doma nafarbím. Čo mi urobíš? Nafarbím ti ich. Však teraz už vypadám jak kanibalista. To musíš mať pekné. Nie, toto bude ohľad. OK. Tak. Čo som, Ronaldinho, či čo? Áno, si Ronaldinho. Dobre, OK. A teraz to ideme natočiť. A čo tieto vlásky? Veď to ideme natočiť. Ideme to natočiť na kefu. Ale chuj, prešlo kefu, lebo to ani nevieš. OK. Som sa lepkovala, musí sa umyť. To čo je za chemikália tu? Nie s tým, Krista. Boha. Máme na sebe počuť. Tu musíme natočiť. Nerob s tým fakt. On má krátke vlasy. Povedzte Tak mu, choď do župy. povedzte mu, nech sa nestrechá. Prosím vás. Váže? Máš to pekné, neboj sa. Pretože ako Ronaldo. Ešte rúžik. Čo mi ideš? Rúž. Dať? Jaký ti dám? Normálny. A víš, čo dám ti úplne ten... Všetko chemikálie. Dobre? Tak. Otvor ústečka. Ty mi nebudeš už dávať na ústa. Ticho. Debil. Ty si fakt. Dobre, a teraz si to rozmaš. Rozmaš si to. Piči. Dobre. Fuj, však. Toto video ani nemôžem dávať na YouTube ani. Čo? Neboj sa. To bude pekne, neboj sa. Bude to pekné. Dajte lajky. Nerob! Nerob! Ticho buď. Oni ťa budú vidieť. Vyzeráš jak tam. Dobre, tak. Čo mi tam dávaš za krém? Nebudeš? Nie, na vlastne nie. Preč.